Tak, Tina, nachádzame sa v priestore, kde sa o niekoľko mesiacov budeš nachádzať ty sama. Dneska, keď si sa zjavila na stage, tak to veľmi ožilo. Zároveň to som počul teraz, keď si vystúpila u Dary Rollins v Prahe, že máš nejaký veľký ako dar toho, ste to publikum úplne upútať. Vnímaš to tiež takto? Ja milujem to, čo robím. Milujem výsť na stage, ja milujem život ako taký proste a tak sa to pretavuje vlastne do všetkých aktivít mojich, že na to namotám aj ostatných, že to začnú milovať, takže neviem. Hlavne už som tu dlho, vieš, že niekoľko generácií a to sú také pesničky, ktoré spievam na týchto veľkých stageoch, že to majú napočúvané tí ľudia a sa teší, že to môžu spievať so mnou a že ja to môžem spievať s nimi, sa teším zase ja, takže výmena energie je tam masívna, no. Máš už nejak v hlave tvoj koncert, ktorý sa tu bude odohrávať? Napríklad playlist, napríklad, že bude tam napríklad skladba vaša s Čistichom alebo nejaké takéto old school bomby? Nemohol si teraz proste akože dať najväčší highlight programu, že ti mám na to odpovedať. Nebudem sa k tomu vyjadrovať vôbec. Mám playlist, taký nejaký predbežný, ja počúvam teraz často svoje pesničky presne kvôli tomu, aby som nacítila tú energiu, ktorá na mňa ide a ako sa cítim, keď to spievam naživo. Ale čo musím povedať je, že ja som teraz pred hodinou a pol videla prvýkrát, ako bude vyzerať stage, lebo však dizajnuje sa. Na toto ani ja nie som pripravená. Rolo Vraník, Sorry We Can. To je vlastne už všetko, čo stačí povedať, lebo Rolo Vraník není úplne kompletný, on není úplne normálny proste. Z jeho hlavy vychádzajú také nápady, že... Ale aj tak ma prekvapil, lebo ja viem, jak je uletený, ale toto... Páje Bože, to je... Už niekde november. Ty si mala, ak sa teda nemýlim, jednu zo svojich posledných túr a možno poslednú zatiaľ s Joškom Engererom, takú akustickú. Bola to posledné tvoje turné zatiaľ, také väčšie? Turné áno, takže... kompletné, zastrešené pod nejakou jednou značkou, firmou a v nejakých dátumoch, áno. Ale akože koncertovala som už v poslednej dobe veľa. Ale bolo to hlavne preto, že ja som sa rozhodla viac byť s tými deťmi a venovať sa tomu, lebo to strašne rýchlo plynie. A to je čas, ktorý nikto nevráti. Lebo koncertovať ja môžem aj ako 90-ročná. Ale deti budú malé iba raz. Takže som si tie priority poprehadzovala. Takže turné bolo dávno, ale koncertujem. Ja sa pýtam aj kvôli tomu, že vlastne ten tvoj koncert bude o tej živej kapele, bo je to napríklad Jožo Engerer, alebo jak to plánuješ uchopiť? Bude aj živá kapela. Budú aj programované veci samozrejme, lebo keď si prejdeš moju tvorbu, tak ja tam mám, že hocičo. Ja vlastne som sa zadefinovala tak, že vlastne hocičo. Že keď sa ma opýtaš, že aký žáner spievam, tak ti poviem, že hocičo. Ja môžem robiť funk, s kapelou hráme funk, hráme reggae, môžem rapovať, môžem robiť house, môžem robiť balady, môžem robiť čo chcem. Som to aj tak vnímal, že tí ľudia, to, že si teraz ohlasila taký veľký solový koncert, cenili aj hlavne kvôli tomu presne, že jak si zmenila, že si sa extrémne fokusila na deti, zároveň si sa prešla nejakou zdravotnou situáciou a krásne vlastne si sa znovu etablovala naspäť, ak keby si ani vlastne neodišla. Vnímaš, že toto je vlastne takéto to veľké privilegium tvoje, že vlastne tá tvoja životná cesta? Moje najväčšie životné privilegium vnímam to, ako najväčšie privilegium vnímam to, že som začala tvoriť v dobe, kedy neboli sociálne siete ani na vzostupe ešte podľa mňa. A všetko bolo trvácnejšie, všetko trvalo dlhšie, takže aj vlastne dozvuk z nejakej hudby trval dlhšie. Tá emócia sa dala precítiť viac, bolo toho veľa menej, stačil ti jeden album za 2-3 roky, vedel si s tým obohrať veľa vecí, ľudia si to viac vážili a teraz v tej flashovej, rýchlej dobe nemôžeš tak kvalitne zasadiť niečo, aby dobre to vyrástlo. Takže to je vlastne moje požehnanie a šťastie, že som sa narodila v dobe, alebo začala som tvoriť v dobe, kedy ešte bola možnosť prinášať taký dlhodobejší zážitok a pôžitok z tej hudby. Vieš, že keby som začala tvoriť teraz, tak si nemyslím, že môžem vybudovať takú značku alebo také meno, ktoré by generačne zasiahlo až tak tých ľudí. Dneska si vystupoval teda na koncerte Kontrafaktu. Spomene si na pravú emóciu, keď ti Páťo poslal skladbu Príbeh? No, Príbeh, to bolo tak, že ja som mala manažérku, ktorá si myslela, že musím niečo robiť s Rytmusom. My sme sa poznali už veľmi dávno samozrejme, a že jasné, spravíme. Tú pesničku produkoval Tomi Popovič a vlastne neposlal mi to Paťo, ja som to poslala jemu, lebo je to z môjho albumu. To je moja pesnička z môjho albumu, takže on je tam ako host.
A pravda je taká, že keď to malo ísť von, ja som o tom nebola vôbec presvedčená, že to je dobré a že to má ísť von. Takže ja som normálne ešte váhala, že či fakt to dáme von. A potom, čo sa stalo, tak to bolo úplne že extrémne, lebo to tak vybuchlo v tom čase, kedy ešte, však to je 2010 rok, tuším, a my sme v tom čase spravili na YouTube asi 5 miliónov views za mesiac, čo dnes je americké číslo, vieš, americký showbiznis. Potom to vymazali a tak ďalej, ale bolo to taký zásah, taký nový sound, že my sme si z toho nakúpili auta z tej jednej pesničky a zariadili si život, takže... Jak sa má Minimo? Dlho som o nej nepočula. Príde na koncert tvoj? Prosím, aj nevyťaľ... Ja už ti moc líkujem. Akože, ne, ja ti nič nepoviem už. A tak vieš ešte repovať, predpokladám. Stále to cítiš, lebo ja si pamätám, keď si dávala Swim Impulse o Kendricka, mal to hustý vibe. Ďakujem. Nechaj sa, dojdi, nechaj sa prekvapiť. Dobre, chceš ešte niečo povedať? Chcem povedať, že na to, že som nespala už asi pol roka, tak vyzerám dosť dobre. Súhlasím, aj naživo. Ďakujem za rozhovor, nech sa ti podarí koncert. Ďakujem.